Ahoj a vítaj. Vítam ťa opäť pri ďalšej meditatívno-sugestívnej nahrávke na tému únava. Skôr než začneme, chcem ťa poprosiť, aby si našla príjemnú polohu, ktorej budeš sedieť alebo ležať. Táto poloha musí vyhovovať tebe, takže nie je žiadna predpísaná norma, ktorá hovorí o tom, ako bude vyzerať táto tvoja relaxácia. Prosím, počas tohto počúvania sa ubezpeč, že nevedieš žiadne motorové vozidlo ani iný druh vozidiel, ktoré vyžadujú tvoje plné sústredenie. Prosím, ubezpeč sa, že nemusíš obsluhovať žiadne prístroje, stroje ani zariadenia. Pokojne si vypni zvuk na telefóne a dopraj sama sebe chvíľu, kde sa môžeš uvoľniť do takej miery, ako to je tebe príjemné. Ak používaš smart hodinky alebo iné podobné zariadenie, ktoré máš na ruke, prosím, zlož si ho. Môže sa stať, že počas tejto nahrávky ťa to môže vyrušovať. Ešte stále si môžeš hľadať pokojne pozíciu, v ktorej budeš relaxovať. A dokonca ju môžeš niekoľkokrát zmeniť počas tejto doby. Ak sa ti náhodou stane, že zaspíš, je to úplne v poriadku. Tvoje telo si ukladá všetky dôležité informácie a myšlienky aj počas spánku. Túto nahrávku počúvaj tak často, ako potrebuješ. Neexistuje jednoznačný návod, kedy ju treba počúvať. Je len na tebe, aký čas, či to bude ráno, na obed alebo večer, si vyberieš. Pozývam ťa teda, aby si teraz svoju pozornosť upriamila na svoje úžasné telo. Môžeš si pokojne zavrieť oči a nechať sa unášať tým, čo k tebe prichádza. Vnímaj svoj dých. Aký je? Nesnaž sa ho nejako meniť. Je dokonalý. Aby sme sa viac uvoľnili, pozývam ťa ku krátkej dýchovej rozcvičke. Budem vždy počítať do 4. A budeme sa spoločne nadýchovať, zadržiavať dých a vydýchovať. Takže si to poďme skúsiť. Nádych, 2, 3, 4
Zadržanie 2, 3, 4 a výdych 2, 3, 4. Skvelé. Dáme si to ešte 2-krát. Takže poďme. Spoločne nádych nosom. 2, 3, 4. Zadržanie. 2, 3, 4. A pomaly výdych ústami. 2, 3, 4. Ide ti to skvelé. A ešte posledný krát. Nádych nosom. 2, 3, 4. Zadržanie. 2, 3, 4. A výdych ústami. 2, 3, 4. Môžeš pokojne v tomto pokojnom dýchaní pokračovať. A teraz pozývam ťa, aby si svoje myšlienky sústredila svojim vnútorným zrakom opäť na tvoje telo. Čo sa zmenilo? Začneme od končikov, prstov na nohách. Všimni si, aké sú uvoľnené, mäkké, jemné. Celé tvoje chodidlá a členky oťažievajú v dôsledku tejto príjemnej relaxácie. A keď pôjdeme spolu vnútorným zrakom ďalej, všimneme si, že aj naše lítka, kolená, stehná sú uvoľnené. Stuhnutie odišlo. Cítiš príjemné teplo, úľavu, pokoj. Si čoraz viac uvoľnená a pokojná. Tvoja myseľ spomaľuje a ty to výrazne cítiš na svojom tele, že tvoje telo pracuje v úplne inom režime. Má čas. Prežíva príjemný prílev teplej, žiarivej, pozitívnej a liečiacej energie, ktorá prechádza tvojim telom. Tvoje lono a aj vnútorné orgány v brušnej dutine sa uvoľnili. A napätie, ktoré si mala v brúšku, poľavilo. Pokojne dýcháš, cítiš sa príjemne a tento príjemný pocit máš aj vo svojom hrudníku. Tvoje srdce bije v tom správnom rytme. Tvoja krv prúdi.
a rozlieha sa po celom tvojom tele. Má čas, pokoj, môže regenerovať. Tlak a napätie, ktoré si nosíme od rána v hrudníku, s každým tvojim výdychom vychádza. Dovol si pokojne pri každom výdychu spraviť to hlasné a vydýchnuť všetko to, čo tvoje telo v tento moment už nepotrebuje. Tvoje hrdlo je bránou do tvojej duše spoločne s tvojou tvárou. Pretože myšlienky, ktoré my vyslovíme, majú zázračnú moc a menia naše životy. A je len na nás, ako ho využívame. Precíť si, ako v túto pokojnú chvíľu, keď si pokojná a uvoľnená, tvoje hrdlo zažíva malú renesanciu oddychu, regenerácie a pokoja a únavu, ktorú zažíva, môže pokojne tu a teraz odovzdať procesu, ktorý sa stane. Tvoje svaly na hlave, či už je to v oblasti očí, uší, nosa alebo úst, sú uvoľnené. Celá hlava je príjemne zaborená vo vankúši, ktorý podopiera tvoju hlavu. A všetky tvoje zmysly prežívajú príjemný pocit ticha, pokoja, spojenia samej so sebou, spojenia s liečivou energiou, a v tomto pokojnom, tichom a bezpečnom procese ťa pozývam preskúmať únavu, ktorá za tebou prišla. Možno sa pýtaš, kde to vlastne tkvie a prečo za mnou prišla. A kto to je, tá únava? Nestačila by zázračná tabletka, šálka horkej kávy a fajná cigaretka? Veď takto sme sa to naučili od ostatných. Keď to funguje na iných, bude to fungovať aj na mňa.
Ale vyskúšala som už všetko a nič nepomohlo. A práve preto ti prinášam revolučnú zmenu. Zmenu, ktorá zasiahne tvoju myseľ, obráti tvoj svet a vykoná trvalé pozitívne zmeny. Pozývam ťa na výlet plný objavov za bytosťou, ktorá vďaka čarovným, liečivým schopnostiam ti chce ukázať to, čo máš uvidieť. Nech si kdekoľvek teraz vo svojich myšlienkach pokojne sa vnútorným zrakom tu a teraz rozhliadni okolo seba a dívaj sa tak dlho, až kým uvidíš bytosť, s ktorou nadviažeš očný kontakt. Je to tá správna bytosť. Si pokojná, uvoľnená, v dôvere sama so sebou. A v tomto blahodárnom tichu, pokoji sa priblíž a spoj akýmkoľvek spôsobom s touto bytosťou. Dôveruj sama sebe a procesu, ktorý sa deje. Spýtaj sa únavy, prečo za tebou prišla. Čo ťa chce naučiť? Čo ti chce ukázať alebo odovzdať? Čo ti chce povedať? Pokojná a uvoľnená, sama v sebe, v blahodárnom tichu, láske k samej sebe a dôveru, ktorú máme a podporujeme ju. Stačí, keď budeš počúvať. Viac a viac uvoľnená, vnímavá, odovzdaná procesu. Dopraj si čas. Nikam sa neponáhľame.
emócie, ktoré k tebe prichádzajú, sú liečivé. Dopraj si ich a pusti von zo seba všetko, čo potrebuješ. Žiarivá láska, pokoj a ticho vytvorili okolo teba ochranný štít. Milované bytosti, únave, polož otázky, ktoré ťa trápia. Vyriekni otázky, ktoré trápia tvoju utrápenú dušu a srdce. Povedzte si všetko, čo je dôležité pre tento moment. Pokojne dýchaj a dovoľ sama sebe precítiť úľavu, ktorá zaplavuje postupne celé tvoje telo. Uvedom si, ako sa rozpúšťajú a roztápajú bloky bolesti. Prichádza príjemné teplo a úľava. Bolesť sa mení na kalnú vodu, ktorá steka do koryta a následne preč z tvojho tela. Ostávajú čisté miesta, ktoré zaplavuje žiarivá ozdravná sila, ktorá regeneruje, lieči a posilňuje. Ak to tak cítiš, poďakuj sa únave, že prišla za tebou. Poďakuj za všetky myšlienky, dary, vnemy. Poďakuj sama sebe, že si dovolila urobiť zmenu vo svojom živote. Ak sa opäť objaví únava, stačí, keď prstami ruky postlačaš bolestivé miesta na čele a precítiš úľavu a naplnenie príjemnou, teplou energiou. A s týmito príjemnými pocitmi sa opäť vrátime do bdelého stavu. A ty sa budeš cítiť zregenerovaná, naplnená, ozdravená, milovaná. A uskutočnia sa zmeny, ktoré sa uskutočniť majú. Budem počítať od 1 do 5
A keď poviem 5, opäť sa vrátiš do bdelého stavu a môžeš sa vrátiť k činnostiam, ku ktorým potrebuješ. 1, 2, cítiš, ako sa vracia sila, energie do tvojich končatín. 3, čoraz viac a viac cítiš, ako sa chceš zobudiť. Si pripravená na návrat k bežnému a vedomému životu. 4, čoraz viac a viac bdelá, silná, zregenerovaná. 5, môžeš otvoriť oči a vrátiť sa k bežnému životu. Ja ti ďakujem za tvoj čas a budem sa tešiť na tvoju spätnú väzbu, prípadne na postrehy, ktoré ťa napadnú. Ahoj.